Počúvaj sem, teraz si dačo vysvetlím, hej? Napríklad, keby sme my boli spolu, tak urobil by som všetko preto, aby si bola šťastná. Napríklad, ak by som videl, že si unavená, povedal by som ti, Zlátko moje, unavená si, vidím, že si unavená, nepustím ťa teraz do obchodu, lebo není nič v chladničke, nič není, ani cukor. Idem ja do obchodu, nakúpim ja, mám peniaze, 20 eur. Idem nakúpiť potraviny a prídem naspäť. Oddychuj. Išiel by som do Teska a kúpil by som potraviny, to čo treba, to čo iba ja mám rád, nie to čo ty máš rada. Donesol by som domov, povedal by som ti, Zlátko, aha, všetko som kúpil, lež, ja všetko vypakujem a dám do chladničky. Nemusíš pohnúť ešte ani s prstom. Vypakoval by som, dal by som všetko do chladničky. Potom by som ťa zobudil takej druhej. Vstávaj, ideme jebať. Prečo tak dlho spíš? Tu som nakúpil veci, aha, dlžíš mi jebačku.